Vo výučbových priestoroch Strednej zdravotníckej školy v Nitre sa konal prvý ročník celoslovenskej súťaže farmaceutických laborantov. Podujatie spojilo študentov zo 6 stredných zdravotníckych škôl z rôznych kútov Slovenska. Jednak som chcela, aby sa inšpirovali, overili si vedomosti, zručnosti svoje formou kazuistík, expedičného rozhovoru a ďalších vecí, nadviazali priateľstva. Túto súťaž považujeme za vynikajúcu príležitosť ukázať vedomosti, ktoré žiaci majú, takže keď prišla, tak sme určite využili a dúfame, že aj ukážeme tie vedomosti a umiestnime sa na nejakom dobrom mieste. Súťaž PharmaQuest 2025 vznikla v spolupráci Strednej zdravotníckej školy v Nitre so sieťou lekární Dr. Max. Rola farmaceutického laboranta je veľmi dôležitá a zásadná preto, aby zdravotná starostlivosť, ktorú chceme v lekárniach Dr. Max poskytovať zákazníkom, pacientom, aby bola čo najlepšia. Každý tým dostal zadanie, tzv. Kazuistiku, v ktorej museli riešiť konkrétny prípad pacienta, prichádzajúceho s určitou ťažkosťou alebo požiadavkou do lekárne. Súťaž bola pripravená tak, aby čo najviac nasimulovala reálne prostredie. Ako by mal vlastne ten zdravotnícky pracovník v lekárni pristupovať k takémuto pacientovi, ako mu má klásť správne otázky a samozrejme akú správnu liečbu mu má ponúknuť na to, aby sa jeho zdravotný stav čo najskôr zlepšil. Odborná porota, v ktorej boli pedagógovia aj odborníci z praxe, posudzovala súťažiacich podľa viacerých parametrov. Ten prístup k tomu pacientovi, to, že či tam je naozaj vidieť, to, že sa reálne zaujímajú o tie jeho ťažkosti a pýtajú sa o tie správne otvorené otázky, aby zistili čo najlepšie a vedeli identifikovať, že kde je možno príčina tých ťažkostí a potom samozrejme aj odporúčanie a odborná starostlivosť, odporúčanie vhodnej liečby, vhodných preparátov, ktoré sú ako doplnková výživa priamo k nejakej primárnej liečbe. Medzi odborníkmi bola aj Monika Čepcová, ktorá učí na Strednej zdravotníckej škole v Nitre a zároveň pracuje v lekárni Dr. Max. Je teda aj za katedrou, aj za tárou a zároveň je nominovaná aj na ocenenie lekárnik roka. Ja pracujem v lekárni od roku 1992, čo je 33 rokov. Povolanie lekárnika je náročné. Každý lekárnik vykonáva svoju prácu plne svojím svedomím, vedomím, zodpovedne. K zodpovednosti a odbornosti vedie budúcich farmaceutických laborantov aj sieť lekární Dr. Max, ktorá im dáva priestor rásť a rozvíjať sa. Tu je vidieť, že tí ľudia, ktorí sem prišli a sú vlastne účastníkmi tej súťaže, sú naozaj veľmi šikovní. Chceme ich v tom podporovať. Určite ich chceme podporovať a toto nie je prvé a posledné, ale určite to je niečo, čo štartuje nejakú ďalšiu etapu. Dúfame, že budúci rok znovu urobíme ďalší ročník, druhý ročník a boli by sme radi, keď sa nám podarí expandovať aj do zahraničia. Podujatie PharmaQuest spojilo mladých, odborníkov aj prax a prinieslo nielen súťaž, ale aj odborné prednášky a motiváciu do ďalšej práce.